Pozri, čo spravila zas, tak nám to prídu opraviť. Tak sme to hasili, ale sami piču kokot sprostý, lebo ti vyjebem dvere s tú hlavou vyjebanú. Celú kúpeľnú mám vyjebanú. Tak sme zastavili, tak sme to aj hlasili. Stredu to majú prísť opraviť, ale zavri piču. Pozri, čo je tu, pozri, čo spravili zas. A jebe mňa vašo boha. Mňa ide mestský policaj, to sa volá. To pozri, Ježišmaria, čo je tu, pozri, čo tu je. Zastavili, a toto budú robiť furt. Pozri, čo tu je, to dobre robí tá kurva. Vyjebaná, ty oznáta, zavri si pri kokotov, lebo plota vypali noci. Pozri, čo spravila zas, na to prídu obrave, zavri piču kokot rosty. Lebo ti vyjebem dve, aj s tou hlavou vyjebanú. Boha, celú kúpeľu mám vyjebanú. Boha, celú kúpeľu, boha, celú kúpeľu. Boha, celú kúpeľu, boha, celú kúpeľu. Boha, celú kúpeľu, boha, celú kúpeľu mám vyjebanú. Boha, celú kúpeľu mám vyjebanú. Boha, celú kúpeľu mám, boha, celú kúpeľu, boha, celú kúpeľu mám vyjebanú. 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 Boha, celú kúpeľu mám, boha, boha, celú kúpeľu. Celú kúpeľu mám vyjebanú, no ja idem mestských policajtov zavolať. No pozri, Ježišmaria, aha, čo je tu? Pozri, čo tu je, zastavili a toto budú robiť. No pozri, čo tu je, no dobre, jebe na vašo boha. Kurva horí tento rána, sledopadnú hýťa svine. Uvidíš, čo ja spravím v noci, jebe na vašo boha. Tej skurveného, daj to do pís, a toto do piety bude robiť. Tá kurva, vyjebaná. Ja ich noci popali, to ja svine vyjebané. Toto ty bude robiť, tá kurva. Vydáva vyjebaná, ja budem volí malovať. Furlova noza, tak vyjebané. Ja sa volám mestský policajtom, ja idem na hore, normálne idem na pastu a sa volá 150 to slúzku policajtom mestský. Aby si 100 korún nedal, a to poriadok. No a toto bude robiť, to kedy to bude robiť. Najebaná spina, to kedy to bude robiť. Aj tie dvere, to oni robia všetko. Ti kokoti, čo tam chodia, čo nás nebávajú tie dvere. Ti vyjebati tam, čo chodia, to všetko oni robia. Všetko kokoturou, všetko kokoturou. Stelo, a ten papier, čo si tam robilo? Poď sa, kde som robil, no si tam nadával. No kde si? Áno, mala si tam byť, nič nepovieš. Čo som po robotu a riadičovka bola za mnou. A odrazu papier, bol za 2 minúty. No aj papier, vypísaný a najem paperom. Ja som s myslel, tam som dal a nič si aferom. Majster, styli, poveci, ty som dal na takto. Ja som si hľadal, ono čo som dal. Iný prebiehol, tam a jeden den myslel na svoj stejne bol. Veci, keď som myslel tam, som se te kosky kokot. Riadičovku myslel zavolať, že tu budem sedieť. Na čo napíšu, zavolajte mi sem riaditeľku. Ale po sandarov, s týmto papierom už behám reku triky a robia si pičo som na 60 korún stojí truk, ale som prisiel do školy, akurát prestávka bola. No ale si povedal, najebaný som, tak som najebaný šiel lačom. Dole ma zdravili žiaci na chodbe a ja reku nazdar, reku len sa smejte, reku o to budú čel, tiež tam idem robiť do neho. Učiteľa reku idem robiť, uvidíte reku, 6 budete mať, 6 srdce budete mať, 6 učiteľa a smiali sa aj piče. Učiteľa reku idem robiť toto neho, máte prázdniny, reku idem, potom týždni idem robiť učiteľa a ty ideš do školy najebaný. A normálne, to tam budú povedať, že od sama najebaného. A bolo vidieť, že som, nebolo vidieť, čo s tebou som myslel ticho, čo to sa robí bola, čo neukaj ja idem, čo si hovoril, keď si vytrel som, čo sedem, je že sedem a ty toto musíš robiť.